Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Nachádzame sa v novej krajine a budeme tu niekoľko týždňov, možno až 6 týždňov. Nachádzame sa v Japonsku, v krajine vychádzajúceho slnka. Konkrétne sa nachádzame úplne na juhu, na jednom z takých najväčších ostrovov, ktorý sa volá že Okinawa. Hlavné mesto je Naha a my sa nachádzame v Nahe, čiže hola po česky sa povie Naha, takže nachádzame sa v Naha, tak si to zapamätáte. Ja sa teraz snažím dostať na druhú stranu, pretože najlepšie, aby sme si takto na úvod pozreli, jak vyzerá toto mesto, je ísť hore, tam na vyhliadku. Toto je nejaký, tuším, 4-5 hviezdičkový hotel, majú tam aj bazén, tak skočíme na kavičku. Je tu červená, neviem, či toto tlačidlo funguje. No a Japonsko je podľa mňa veľmi špeciálna krajina, hlavne pre nás Európanov a celkovo pre celý svet, lebo je tu veľa vecí, tu funguje úplne inak, je tu veľa vecí zaujímavých, ale v jednom rebličku sú, vo veľa rebličkoch sú akože prví na svete a jedno, čo je pre nich také špecifické, že sa dožívajú najviac veku, najviac rokov z celého sveta. No a ja sa nachádzam, okrem toho, že sa nachádzam v krajine, kde sa ľudia dožívajú najväčšieho veku, tak sa nachádzam na ostrove Okinawa, ktorý patrí medzi časti Japonska, kde ten vek dožívajúcich sa ľudí je najvyšší. Ženy sa tu dožívajú takmer v priemere až 90 rokov v priemere, čiže keď nejaká žena zomre na nejakú chorobu 20 alebo 15 rokov života, stále je rátaná do toho priemeru, napriek tomu je ten priemer 90 rokov. Tento ostrov je v podstate taký vidiek Japonska, nie je to ešte úplne to skutočné Japonsko. Na Japonsku budeme objavovať hlavne tie mesta, tie ich technológie, ten ich špeciálny spôsob života. Ja som si aj začal všímať na tejto Okinave ten priemerný vysoký vek, lebo v reštauráciách, upratovačky a tak ďalej dosť často to robia 70, niekedy až 80 ročné ženy, taxikári 70-80 roční. Nad nami je monorail, ktorým sa tiež prevezeme, neviem či v tomto vlogu. Inak ja už som tu týždeň, pozrite, jak ide. Monorail poznáte podľa toho, že je iba na jednej onej. A jednu kolaj má v podstate, na ktorej ide. Nemá dve kolaje, monorail je vlak, ktorý ide na jednej kolaji. Ja osobne som v Japonsku a na tejto Okinave v tomto meste už 8 dní. Zatiaľ som YouTube vlog nenatočil žiadny, toto je môj prvý YouTube vlog, ale natočil som už nočný život, ktorý som dal na Patreon, pretože YouTube nemá rád tieto nočné životy, preto to musím dávať vždy na jednom platformu a to inou platformou je Patreon. Čiže keď chcete, môžete si to pozrieť, zároveň som tam dal aj cestu z Bangkoku, ako som išiel v podstate až z Pattaye autobusom, dokonca sa mi pokazil autobus, som tam čakal na diaľnici a jak som letel, jak som priletel, celú tú cestu som si zdokumentoval. Takže to si tiež môžete pozrieť na Patreone. Musím dávať pozor, aby ma tu neprešlo auto. Ináč jednu vec, čo som si všimol, oni majú veľmi tiché auta. Neviem, ako to robia, ale tie ich auta sú dosť tiché. Je to tu také kľudné všetko. Ten nočný život bol divoký. Dneska budem tiež taktiež po dotočení tohto YouTube vlogu točiť nočný život. A pôjdem na také špeciálne miesto a tam sa celkom teším. Tak to je samozrejme ako na asfalt. Dnes je skybar zatvorený, tak ideme na metro monorail, ukázať si trošku výhľady z monorailu a možno skočíme na iný skybar, uvidíme kam to pôjde, lebo tých skybarov tu mám označených niekoľko, ale to je škoda, tento vyzeral fakt dobre a je veľmi blízko môjho hotela. Tamto hore hotel Strata, vôbec netuším, ako to funguje. Pýtal som sa tam typka, že či môžem platiť Visa kartou, iba priložiť, či mi to strhne peniaze, lebo tak fungoval autobus z letiska. To ste mohli vidieť v Patreon vlogu. Už som priložil pri vodičovi moju Visa kartu a keď som vystupoval, zase som priložil a potom mi to strhlo peniaze, lebo to odmeralo vlastne, koľko som išiel. Len tuto tak nefunguje, som si musel kúpiť listo za 230 jenov. Čiže mena japonská je jen. No a ako vyzerá tento monorail? Vôbec netuším, kam idem, ani nakoľko mám lístok. Na ako ďaleko, tuším, niečoho spomínal, že 4 zástavky. On sa ma pýtal, že kam idem, ja že neviem, že ja sa chcem len tak previesť. Aha, potom to jazdí ten monorail. A tak uvidíme, no, čo sme vymysleli. A prišiel práve teraz.
Tam v monoreale nebudem môcť rozprávať, lebo oni sú tam všetci ticho, teda aspoň čo som počul, že to majú takú kultúru, že v týchto prostriedkoch sú všetci ticho. Uvidíme, či je to tak. Tak, dostali sme sa neviem kde, ale sú tu samé bejzbolové ihriska. Je také asi tréningové. A môžete vzadu vidieť veľké bejzbolové oficiálne ihrisko. Toto je monorail, ktorým som sem prišiel teraz. To je cesta, kam to pokračuje ďalej. Najhoršie je, že mi skončil internet, lebo ja som si zaplatil na letisko iba na 5 dní. A nemám internet, takže neviem teraz moc pozrieť, kam môžem ísť, kam nemôžem ísť a kde by som mal ísť. A vyzerá to tak, že sme v nejakej obytnej časti mesta Naha. Ak sa nemýlim, ten monorail, ktorým sme išli, išiel už smerom na letisku, tam, za tými obytnými časťami. A my sa ideme trošku vrátiť a ideme si pozrieť buď Skybar, alebo takéže Maid Cafe, ale tam nám, neviem, či nám dovolia kamerovať. To je veľmi populárne v Japonsku. Tak aj ja idem zase mlčať. A teraz uvidíme, čo to urobí. QR kód ideme skenovať. Vyzerá, že môžeme ísť. Ako tu vyzerá táto ulica? Premávka. Je asi 5 hodín po obede. Niekedy na vás tu takto vykúknú fajnové reštaurácie, ktoré vyzerajú veľmi lákavo. Možno aj tu niekedy zakotvíme. Veľký šéfkuchár je tam, možno je to reštaurácia nejakého známeho japonského šéfkuchára. Kto vie.
Poďme trošku ale preč z tejto hlavnej ulice, poďme pozrieť do tých menších uličiek. Ja o tejto Okinave prakticky nič neviem. Pozrite, obrovská križovatka. To som do vedľajších uličiek, ale dostávame sa zase na nejakú hlavnú cestu. Ja som na túto Okinavu išiel hlavne kvôli tomu, lebo nemám rád dlhé lety. To Japonsko je naozaj veľké, od južného bodu až po ten najsevernejší je takmer široký jak USA od západu na východ. Tuším nejakých takmer až 4000 km alebo 3800 km. Napríklad odtiaľto let do Tokia sa mi zdá, že až ešte ďalšie 3-4 hodiny. A keďže ja som letel z Bangkoku úplne na juh Japonska, tak to trvalo iba 4 hodiny. Ja nemám rád také veľmi dlhé lety, že 9 hodín a tak. Tak som si povedal, že najskôr sa zastavím na Okinavu. Ale odtiaľto potom ďalej na tie severnejšie ostrovy, na juh tých hlavných ostrovov. Odtiaľto trvá let takmer 2 hodiny ďalšie. Tam sa budem presúvať o pár dní, čiže absolútne o Okinave nič neviem. Ja som to zastavil len kvôli tej polohe. Viem, že tu boli dosť veľké boje počas druhej svetovej vojny, tuším to padlo až 100 000 ľudí. Teraz som bol ináč svedkom toho, že videl človek, že idem na prechod a zastavil proste 10 metrov predo mňa, to ma pobavilo. Dokonca ja som poriadne nebol ani vonku, iba raz na ten nočný život, pretože non-stop tu prší. Non-stop tu pršalo týždeň, toto je prvýkrát, čo je prvý deň, tak je to čistá obloha. Čo som si ale za tých pár dní všimol, oni tu majú niekoľko takýchto viac poschodových budov. Tá budova vyzerá nevinne dosť a aj ticho, akože žiadny hlavný chod, nič tu není. Máte pocit, že čo sa tu deje, že mŕtvo tu je, o nič tu nejde. Ale pozrite toto. Prvé poschodie, druhé, tretie, štvrté, piaté, šieste, siedme a všetko sú kvázi nejaké bary. Na šestom máte karaoke bar. Toto, Maid Cafe, to si zapamätajte, to je veľmi populárne v Japonsku. A tam sú vlastne všetky čašničky a nielen čašničky, ale aj tie, čo vás majú baviť, oblečené ako tak krásne oblečené ako upratovačky a často majú nejaké poslanie. Oni okrem toho, že vždy príde jedna baba a baví vás celý čas, celú dobu. Ja som v jednom takom bol, ale nemohol som kamerovať, ale nájdeme nejaké, kde môžeme kamerovať. Tak oni majú aj nejaké role. V jednom napríklad je ako keby vaša poddaná, v druhom je ako keby vaša sestra a chová sa non-stop ako sestra, v treťom je ako morská pana a že žije v mori a správa sa ako morská pana. Napríklad ja som sa aj spýtal, že koľko máš rokov a on, že morské pany si nepamätajú svoj vek a proste oni hrajú nejakú rolu a popri tom sú oblečené v takomto obleku upratovačky. Toto všetko sú bary. Ja už som v niektorých bol sa pozrieť, ale zatiaľ som nenatáčal a bolo to celkom zaujímavé, lebo človek tam zaplatí vlastne nejaký hodinový poplatok, dajme tomu 30 euro v tom bare a môže tam piť celý čas počas tej hodiny alkohol zadarmo a baby sa mu venujú. Takže dneska to chcem ísť natočiť na ten Patreon, veľmi som zvedavý. Opäť Japonsko, tu máte non-stopky Family Mart 7-Eleven, ale tu je nejaká, že sukia. Vyzerá to ako fast foodový obchod, reťazec nejaký japonský, tak poďme to ochutnať. Čo mám robiť? Majú tu angličtinu. Mne som dostal nápoj z toho, neviem si niečo vybrať. Asi 2 minúty prišlo takéto jedlo. Sýr, rýža, bráčové, nášťavy. Ideme platiť tu. Kart? Karto. Kredit kart? Ja. Karto, Wow! A že Japonsko je drahé, 650, taká obrovská porcia. Tento fast food si musím zapísať. Dúfam, že to je na viacerých miestach a nie iba tu. Parádne som sa najedol, obrovská porcia. Opäť ďalšia nevinná budova, ale vidíte,
tri poschodia barov. Wow, hento čo je za lietadlo? To je nejaké vojenské určite. No a to je ďalšia vec, čo tu treba spomenúť. Ďalšia vec, čo treba spomenúť, že čo som si všimol tu za tých 7 dní, je tu veľa amerických vojakov. V tom Patreon vlogu, čo som si ukazoval, bol som na diskotéke, tam boli iba americkí vojaky, vojaci a vojačky. Teraz tu niekde musím hľadať, že ktorým smerom máme ísť. A som sa aj s jedným aj rozprával, že prečo sú tu. A on, že kvôli Číne, že Čína robí veľa zla. Takže kvôli tomu sú tu. A sami taký 20 ročný, max 25, ale viac menej taký, že 18 až 22 by som povedal. A teraz musím zistiť, že kade mám ísť. Bez internetu. Takže boje za slobodu zrejme pokračujú. Strašne čudné toto Japonsko, také ticho je všade. Úplne ani tí ľudia nekričia, auta nehučia. Ja neviem. Je to, človek sa učí celý život, no. Je to špeciálna krajina, toto je viac menej vidiek. A Okinawa je ostrov, kde chodia vlastne Japonci na dovolenku, lebo tam na juhu. Wow, tam je niečo zaujímavé, tak poďme sa pozrieť. Tam vzadu, tam, čo tu tam bliká. Lebo ja som síce v meste, na tomto ostrove, to hlavné mesto je Naha, ale mimo toho mesta, tu máte pláže, máte tu možno aj nejaké akvaparky, ale chcel som povedať, že tu máte akvária, kde plávajú veľké ryby, kde môžete ísť zoologické záhrady. A oni, je to taká exotika, také jednoducho, kde Japonci chodia na dovolenku si užiť tú prírodu. Takže toto je viac menej tá Okinawa. Kámo, totálne ticho. Je 5 najrušnejší čas, vlastne nejakých 6 hodín po obede. Všade totálne ticho. Nerozumiem tomuto. To je čo toto vysvietené? Zas také niečo nevinné. Wow. Sám neverím, čo som tam videl. Tak vlastne tie domy, čo sme si hovorili, tie nevinné domy, to sú akože také minibary. Na každom poschodí 1-2 bary. V každom bare pracujú 2-3 dievčatá. A toto je informačný servis, informačná ako keby búdka. Čaká, tento čaká na mňa. Vidíte, on zastane. A ja, že prečo zastal? To kvôli mne. Informačná búdka, kde sa môžem informovať a vyberať si. Dokonca aj s mapou, kde v ktorom bare sa aká baba nachádza. S cenníkom. No. Úplne som bol zaskočený. Hello, hello. What is this bar? Hádajte, čo to bolo. Dostal som sa do dospeláckej štvrti, kámo. Ani som nevedel ako. Toto je dospelácka štvrť. On mi to povedal. A už ma tam volal, že už tam čakajú. Ja hľadám môj skybar, rooftop bar, kámo. Kde som? Nič. Ja to musím rozlišovať, musím si dávať veľmi pozor, čo hovorím, lebo na YouTube nemôžem takéto veci dávať. Dokonca už ani dvojzmysly. Čiže keď poviem, že to je pre dospelých, niečo, alebo že proste niečo, čo je jasné, že čo chcem pomenovať a poviem to iným slovom alebo dvojzmyslom, tak ani už to nie je dobré. Normálne som cenzuroval, pozrite. Toto zase musím všetko vycenzurovať. A tam sú ďalšie uličky. Škoda, že som sám, no. Keď prídete do novej krajiny, tak stále každú novú vec uvidíte. Tak vlastne adaptujete sa a snažíte si to miesto nejakým spôsobom zaradiť, že či je čisté, či je veľké, či je hlučné, či je pekné. A čo vieme zatiaľ, čo z dnešnej časti som sa naučil, že je to tu veľmi tiché, veľa vecí je tu veľmi schovaných, neuveriteľne schovaných. Aha, tam je hneď jasné, že o čo sa tam jedná. A ja som vôbec nevedel, že tu je takáto nejaká štvrť. A stále sa iba učím, že ako čo funguje postupne od tých ľudí. Čiže je to tu tiché, nenápadné. Ešte som zabudol spomenúť, ale to nie je až také zaujímavé asi, že tu pršalo 7 dní a za tých 7 dní mi na mobile vyskočilo strašným hluchým hlasným pípaním, že emergency, že núdzový stav a neviem čo, že starí ľudia sú evakuovaní a tak, lebo toto je ostrov a že vraj tu už bola veľká tsunami. Takéto vlastne mi tam povyskakovali na mobile veci. No a tam je ten náš skybar konečne, kam som sa chcel dostať. A vôbec som netušil, že sme v tejto štvrti.
Prime, no to vyzerá na ďalšie také miesto. Ja by som si tam aj sadol na drink, ale to nie sú také miesta, kde sa sadne na drink, že vraj. A toto vám nemôžem zase natočiť, lebo tie plagáty a toto, alebo môžem? Asi môžem teraz tam, ale opäť vidíte tie vysvetlené miesta a už viete, o čo ide. Kade sa ide do hotela? Zozadu? Asi zozadu. Toto bola naozaj čudná skúsenosť. A prekvapujúca, ideme na 14. poschode, kde sa nachádza Skypool, Skybar August, mesačný August. A pred chvíľou som tu bol na kamere a tu sníma kamera zozadu. OK, takže toto je bar, hello, hello. You have menu, menu. Outside, oh yeah, OK. Wow, nádherný výhľad je odtiaľto. Thank you. Can I take to my table? OK, tak poďme si rýchlo niečo objednať. Wow. Dáme si pivo 6 eurové. Orion beer. Orion beer. OK, one, one. Eat, eat. No, eat, only... Outside? Yeah, I find a table, yeah. I come for a beer, yeah, thank you. Orion beer má 14%, to sme pili v tom druhom na jednom mieste. A po dvoch pivách som bol ožratý jak doga. Takže to je terasa. Výhľad na okina. To asi skočíme na mobil, ale... To go upstairs? You, yeah? Yeah, you get a f***ing great view. Oh, okay, thanks. Že vraj sme v červenej zóne. A mi povedal, že toto je nádherný... Neviem odkiaľ je to, vyzerá na nejakého Európana. Krásny výhľad je odtiaľto, aj odtiaľto. A to je relatívne drahý hotel, sa mi zdá, že noc tu stojí okolo 120 eur. Ešte to skúsim zistiť. Tam je výhľad na ďalšiu stranu, na ten most. Ideme sa tam nejak pozrieť. A toto je Okinawa. Fúha. Toto asi musíme skočiť na mobil, aby ste to lepšie videli. Ideme ešte dole pozrieť na bar a vypiť to pivo, lebo trochu som sa tu zakecal. Toto je tiež pekné, z tohto rohu výhľad. Ináč to boli Nemci. Môže vraj žije v Osake. Osaka je že najväčšie také peklo, čo sa týka nočného života, žije na celého tohto tu. A tam sa tiež skôr či neskôr dostaneme. OK. Yeah, I'm coming, coming. Ešte toto si tu rýchlo pozrieme, jak to tu vyzerá. Nejaké výhľadíky. To je výhoda tých dobrých hotelov, že tie skybary máte zadarmo, síce sú tu drahšie ceny piva a tak ďalej. My sme náš behali tuto v týchto domčekoch. A tam boli tie ponuky rôzne. OK, dáme si pivečko a pôjdeme ďalej, asi točím nočný vlog. Pivo. Je, pivo. Pivo? Pivo. Tak máme tu pivo za 900 jenov. Budeme sa niekde tu prejsť, lebo tento človek tu kričí za mňou. Nechcem ho rušiť. Takže toto bol taký úvodné video. Celému tomuto veľkému výletu v Japonsku, niekoľko týždňovému. Budem sa snažiť dávať videá a snáď každý druhý deň von, čo najviac videí točiť. Bude to veľká jazda, uvidíme hotely lásky, čo sú šialené veci. Keď som si pozeral tie obrázky a videá, brutalita. Navštívime pokénov, pokémonov, rôzne tematické parky, tematické hotely. Navštívime červené ulice. Navštívime elektrodomy s najšialenejšou elektronikou. Špeciálne reštaurácie, kaviárne. Toto všetko budeme pozerať v Japonsku. A otestujeme aj nejaké online zoznámky, ako reagujú Japonky na bieleho Slováka. Tam je náš letisko, tuto niekde, tam tie svetlá, akurát lietadlo odlieta. No ja som tu ešte za tie prvé 4 dní natočil nejaké videá, nejaký hotel tam bol a ešte niečo tam bolo. Ja sa s vami teraz lúčim a púšťam vám ten celkom zaujímavý hotel a
jak som bol v reštaurácii, lebo tento vlog už sa mi zdá, že veľmi dlhý, takže my sa vidíme na budúce, majte sa, čaute. Mnohí z vás asi bude zaujímať, ako vyzerajú hotely v Japonsku. Nachádzame sa v Okinave. Ukážem vám dneska štvorhviezdičkový hotel, ktorý má stál, nepamätám si presne, nejakých 65 eur. Je možno trošku zaujímavý, preto som sa rozhodol, že vám ukážem oproti tomu, čo poznáme v Európe. Začneme napríklad kúpeľňou. V Európe nemáte moc často váňu, tu máte. To je taká čudná váňa, že je veľmi hlboká a úzká, malá. Nedá sa tam veľmi dobre oprieť. Tu máte vodu polohovateľnú, takto sa púšťa dolná vec, takto sa púšťa sprcha. A tu vlastne si určujete teplotu. A tá teplota je naozaj, neviem, či až nie 70 stupňov. Máte tu nejaké šampón, OK. Toto je dobrá vec pre nich, lebo ľudia si neberú, keď im dáte tie malé, jak sa to povie, flaštičky, tak oni si ich väčšinou zoberú so sebou. Toto ťažko niekto zoberie so sebou, lebo to by sa všimlo a zrejme aj zaúčtovalo. Čiže tu vlastne berete iba to, čo spotrebujete. Tu hair treatment, čiže niečo na vlasy, neviem čo to je. Na ruky, bla bla bla. No, toto je celkom zaujímavé. Tu sú nejaké inštrukcie. Tu vždy dostanete papierik, ja som bol v 5-hviezdičkovom hoteli včera. Dneska toto je 4-hviezdičkový. A veľmi ma štve, že check-in je tu o 3 a check-out o 11. A za každú hodinu musíte zaplatiť, čo navyše ste tu, pokutu 3000 jenov, čo je nejakých 18 eur. Ukážeme si viac priestorov tohto hotela. Má to tu aj swimming pool, čo je plávané, bazén, bar. Ale zaujalo ma toto, keď to napríklad budete viac dní a nechcete, aby vám vyčistili, že vám nebudú musieť čistiť, tak si vlastne zoberete túto vec. Please don't disturb, čiže nevyrušujte tú čiernu. A oni vám zaplatia 500 jenov, vám dajú zľavu. A plus na dvere vám zavesia nový uterák, akože zubné potreby, čiže toothbrush, zubnú kefku a tea paket, čiže čaj. A dajú vám 500 jenovú zľavu. Ale ak im dáte, že prosím vás, upracite mi izbu, tak už nemáte 500 jenovú zľavu. Čiže vám vlastne platia za to, aby ste nemuseli upratovať a s týmto som sa asi nestretol. Potom klasický japonský záchod, automaticky takto sa splachuje. Tu môžete si nasadok dať vodu, ak chcete, nasprejovať bidet, potom tu si určujete tlak, poďme napríklad splachnúť. Takže tak sa splachuje, taký veľmi malinká kabinka, celé je to tu také minimalistické. Toto sa priznám, neviem čo je, podľa mňa je to niečo na čistenie vzduchu. Ani, bohužiaľ tu není ani nič v angličtine, ja nechcel som to študovať. Mám dve manželské postele, klasika klíma. A všimli ste si jednu vec? Nemám tu skrín na veci. Ja si tu nemám kde dať veci, akože nemám veľa veci. Keď sa pozrite tu, tu máte iba kávovár a vlastne nemáte tu, není tam vzadu. Není tu káva, kámo, takže tú kávu si asi musíš doniesť sám. A tu hore sú nejaké papieriky, podmienky, laundry bag, lebo dole je pračovňa, čiže si môžete. Tu máte lampičku do ruky, asi na čítanie, ja neviem na čo to je. Možno v prípade, keď bude horeť a všetko sa vypne, aby ste vedeli trafiť počas dymu a tak. Tu máte ládničku. A kde je skriňa? Kde je skriňa? Nevidím skriňu. Toto možno oni nazývajú skriňou, kde si vlastne musíte dať asi všetky veci, neviem. Tu sú moje dve tašky a som tu strávil noc. A potom väčšinou bývajú takéto stoličky. Na tie tašky to si rozložíte. A tam si väčšinou dáte, dáte tie tášky. A svetla, pozrite. Vlastne tu šteľujem svetla, hej. A tlačítka, bum, takto zabudované to je. V stene. Minimalistické, máte tu gauč. Kámo, ja som priamo na ceste a počúvate? Ja nepočujem žiadny hluk. Žiadny hluk, proste, neviem, či je to tými oknami, ale určite viem, že tie auta, čo som si všimol, oni, tie ich auta nevydávajú nejak veľký hlučný zvuk. To neviem, prečo je to tak, ale je to tak.
Takže toto bola izba, poďme si rýchlo ukázať, lebo sa mi blíži čas checkoutu, poďme si rýchlo ukázať zaujímavé priestory a niečo si tam aj zobnem. Je to tzv. Lounge. Mám ešte 25 minút. Bereme kartičku. A ja sa nachádzam na ulici, kde je veľa, že vraj veľa barov. Tak na Patreon si poďme natočiť bary, nejaké baby konečne. A čo ma ďalšie zaujalo, že tu majú veľmi veľa takýchto dizajnov, kde sú iba biele európske ženy. Do not disturb, pozrite, ak to tu majú polepené. Ale to podľa mňa sa nesťahuje na mňa, lebo ja som tu iba jednu noc. Dávno. Veľkom sa nepratuje. A vidíte, zase európska biela žena, európska biela žena. Tu dole, lebo som na druhom poschode, tu už je vlastne kúsok recepcia, reštaurácia, veľká európska žena, teda veľká biela. Sáže sú európske ženy, biela. Ja som tu si zaplatil raňajky, teraz asi pred pár hodinami. Stáli ma 13,50. Kúrny, nesprávne tlačítko som stačil. Ale boli brutálne. A to vám teraz púšťam tie klipy. Musím priložiť kartičku, lebo idem na 9. poschodie. 9. poschodie je špeciálne. Pochopíte prečo. Že sme na 9. poschodie a pozrieme si aj 10. Tam je bazén s barom a reštauráciou. Veľmi špeciálny bazén. A toto je výhľad z toho bazéna. Takto presne si môžete urobiť fotku. Toto je lunch. Od 7. do 10. vstup. Vidíte sem. A môžete tu prakticky jesť. Od tej 7. do 10. kedykoľvek, čokoľvek. Kúpate napríklad čokoládu, hot čokoláda, studená čokoláda, latte, kafe, neviem čo. Dokonca tu máte aj alkohol, tu sú asi nejaké vína. Víno jedno, víno druhé, tretie. A toto neviem čo je. Toto, až od tretie, bohužiaľ neviem prečo. A tu mali také zmrzliny, všelijaké termixy a tak. Včera to tu bolo k dispozícii. A tu máte také snacky. Ja som si včera nabral plnú ryť týchto cashew orieškov, lebo tie mi chutia. A tie sa podľa mňa z toho slovenského hľadiska, keď sa mám na to pozrieť, najviac oplatia, lebo podľa mňa sú najdrahšie. Neviem, kto sa vyzná do týchto orieškov. Podľa mňa cashew oriešky sú z tohto najdrahšie. Tu majú piva čapované, draft beer. Highball, Draft Beer, Orion, Southern Star, vôbec netuším čo to je. No a tu dokonca máte, že Martini, Moray White, Vindel, tu je to napísané. A Vinidel, Moro Red. A máte tu aj Juicy. Takže toto všetko tu môžete vypiť, skonzumovať, ale nemôžete vyjsť z tejto arey. Tu už tá číha s kamerou, v tejto, ona, ktorá to aj doplňa zároveň, ale kde číha s kamerou, nemôžete s tým vychádzať. Ja som to netestoval, ale je to také nezvyčajné, ako hej. Áno, sú rezorty, kde máte all inclusive, ale toto, ja napríklad som nemal cenné raňajky, nemám ani večeru, ale toto je akože pozornosť, alebo neviem čo, súčasť toho hotela. Čo je fajn, hej. Není tu také nejaké skutočné jedlo, z ktorého by ste sa najedli. Ja som včera otestoval piva. Celkom fajn sú. Poďme otestovať toto. Neviem, čo sú tieto čísla. 30-40, dúfam, že to nie sú percenta. 43%. Toto je jak nejaká naša marhula, alebo také niečo. Áno, to by zodpovedalo, to budú asi percenta. 43%. 30, Yumu Kuakwai, Yoka Kougi, Čuko. Je odtiaľ to aj celkom pekný výhľad. Môžem si ukázať trošku z tejto strany. A tam vzadu je nejaký bazén, že bazén a most. Výšková budova, no. Parkovisko. Veľmi malé autička tu majú tí Japonci. Čudné tie stavby, také čudné, proste neeurópske. No a pomená horné poschodie, tamto.
Musím toto dopiť, aby som nebol ten, čo si načapuje zadarmo a potom to tu nechá nedopité. Tak musíme šíriť dobre meno Slovenska. A máte tu nápisy v japonštine, ale máte tu aj v angličtine. Podľa tohto som sa respektíve dozvedel, že tuto mám dávať také linky. Alebo aj tuto môžete odozdávať, aj, že dish return. Napríklad použijete nejakú misku, ktorá sa nedá do koša alebo sklenený pohľad. Klidová čapta už vo veľkom. A to ešte nie je ani 11 hodín a už tu majú pripravené vrecia na upratovanie. Zvláštne, že potrebujú títo Japonci až 4 hodiny. Vlastne od 11. do 3. V Thajsku hoteloch je bežné check-out do 12. check-in o 2. Čiže ako keby tie upratovačky mali iba 2 hodiny. Japonci potrebujú 4. Neviem prečo je tomu tak, ale je tomu tak. Trochu ma to štve, popravde. Ďalšiu vec, čo si môžete všimnúť, tu máte normálne tlačítka a potom tu máte pre handicapovaných. Pozrite, tu je vozík, aby mu dočal človek na strečeku. Pre handicapovaných a pre bezúch alebo bezúch nedával pozor a stlačil tlačítko pre handicapovaných. A tuto nepotrebujete kartu priložiť, lebo to je reštaurácia tam aj a chcú mať aj iní hostia. Ale toto je paráda. Takúto fotku normálne si môžete urobiť v bazéne. Prečo? Lebo časť bazéna je celá sklenená. Čiže takto, keď sa ponoríte po tú hladinu, takýto výhľad máte. A poďme cez bazén. Už je otvorené, už sa tam ľudia kúpu. Výrivka káma, pozrite na to. Reštaurácia, neviem, či je otvorená, ale zas prší. Tu je tá bazénová stena. Japonka sa kúpuje. Podľa mňa dobrý hotel, škoda len, že furt prší. Stále prší, výhľad na celé mesto. A tu je bar, reštaurácia. Majú tam iba zo pár jedál, takých snackov, dal som sa tam nejakú parádnu polievku. Tie Japonky furt jak na mňa pozerajú. Aj hento v odraze zrkadla som videl, že na mňa pozera. A stálo to 6 eur. Potom nejakú, jak sa to povie, som si dal salám nasekaný s lebíkom, to bolo ďalších 6 eur. Tak to vyzerá výhľad na mesto. Naha, či po česky, keď chcete povedať, že hola, poviete naha. A tak sa presne volá toto mesto. Toto bol štverohviezdičkový hotel Aqua Sita Naha. A bohužiaľ toto je zatvorené. Oni to tuším otvárajú až o 3. Áno, až o 3. Čiže až pre tých nových hostí, čo prídu. A vidíte, tu máte tú sklenenú časť toho bazéna. Tam sa ponoríte a vidíte vlastne voľná ľudí. A oni vidia vás zvonku. Ja som sa to ani nekúpal, zaujímavé, no. Nemal som čas a hlavne pršalo furt tu prší. Aj skôr, keď ich dokúpelo takmer vždy, máte zakázané vstupu, pokiaľ máte tetovania. Ak máte nejaké menšie tetovanie, motýlika alebo niečo, tak to vám ešte môžu prelepiť a vás tam pustia možno. Ale ono to, pozrite, not tattoos allowed. Dokonca ani tu na obyčajnej bazene môžete ísť tetovanie. Ono je to vlastne voči tej mafiánskej skupine Yakuza. A neviem, prečo to majú. Rozmýšľam, mňa napadlo, ale neviem, či to tak je, že vláda si už nevedela poradiť s touto mafiánskou skupinou Yakuza. Tak dala nariadenie, že všetky hotely musia na bazénoch mať zákaz vstupu tetovaným, tým pádom, lebo Yakuza, to sú tí, čo majú celý chrbát potetovaný, hej? Oni sa celý tetujú, proste na znak toho, že patria tej mafii. A vlastne takto nariadením začali obmedzovať a ukrajovať nejaké výhody tým mafiánom a nejakým spôsobom proti nich bojovať. To je to, čo ma napadlo. Nie som si istý, či samé od seba tie hotely sa nejak dohodli, že dáme zákaz na všetky priestory, kde sa kúpe týmto mafiám, týmto potetovaným ľuďom. Podľa mňa by sa možno aj báli, lebo predsa mám tým si silné. Čiže aj keď ste nejaký obyčajný milionárik a máte hotel,
a šlapne na vás jakuza, že prečo, že prečo si zakázal nám chodiť na bazén, tak môžeš mať problém a zlakne sa, ale keď to celoštátne, tak vtedy proste hotel nemá inú možnosť, musí to robiť a tam už podľa mňa aj jakuza je prikrátka. To je to aspoň, ja si myslím, že je to tak. A než ešte ma napadlo vám spomenúť, že je to druhý hotel, na ktorom som a oni vám dávajú čo? Pyžamo! Pyžamo. Čiže môžete aj na tom predchádzať, že som mal pyžamo. OK, aký je čas? 10.50, myslím si, že ideme na to. To je účet za raňajky. 2300 jenov. Na tomto hoteli vám nedajú tie veci do umývadla alebo do kúpeľne. Ty si ich môžete zobrať. Čiže zubnú kávku zdarma. To sú veci, ktoré si môžete zobrať. To je ďalšia vec, ktorým som sa ešte nestrpel, že takto vám to dajú. Už zobrať, či si čo chcete. Do ucha. Aha, špicata, tak som ešte nevidel. Špicata, tyčinka do ucha. Na konky tu vykriku. Recepcia. Aha, policajné auto niekam ide. Japonské policajné auto. Tu hneď išlo policajné auto, ja som si všimol, že z ničoho nič, nejaký automat na nápoje, ale pozerám, pozrite, rozbité to tu je. A niekto sa nehal odžubať, si myslel, že vykradne nápoje. Nápoj zdarma, Coca-Cola zdarma, ale to sú iba makety, všetko sú to makety. A ono je to asi niekde vo vnútri za to stenou. Tie fľašky a tie nápoje. No a ďalšia vec, čo som si všimol, prázdne fľašky sú tu. Celý nejaký čudný oný automat na nápoje. Neviem, čo to má byť. Ale aspoň viem, že vo vnútri vlastne túto, to predné sklo sú makety. A ja sa idem teraz o chvíľu ubytovať na hotel. To by mal byť nejaký kanál alebo rieka. Tak poďme aspoň to pozrieť. Auta. Staré taxíky. Jedno z nich som išiel, môžem vám tu dať pár záberov. No a toto je kanál, ktorý ide cez Náhu. Na jednej na druhej strane a tam je nadzemka, ktorou sa tiež prevezeme. 7-11 naľavo, Family Mart napravo. V podstate to je isté, len iná firma. Ďalšia vec, čo ma zaujala, je asi toto parkovisko. Toto je nejaký parkovací automat, pozrite na to. Veľa tlačítok nápisu. Ale všimnite si tu, túto vec, tak to mám pocit, že blokuje auto a nepôjde to dole, pokým človek nezaplatí, pozrite. A keď na to zabudne, mu to asi rozbije auto, alebo neviem. Lebo tam je taký stupienok a nemáte vlastne jak prejsť, aj tamto auto to má. To je asi nejaký súkromník, ten má bielým označené. Všetky auta tu majú vlastne, všetky parkovacie miesta tu majú tú vec, ktorá ich blokuje. Asi až keď zaplatíte, vás to pustí. Dúfam, že som nedal niekomu chrobáka do hlavy, že ja nemám rád takéto veci, no ale tak čo už. Všelijaké takéto umedzenie, parkovacie miesta. Dúfam, že som nedal nejakému mocnému človeku chrobáka do hlavy a čo skoro to bude aj u nás. Že nebudete môcť vyparkovať. Jedna vec je, keď nezaplatíte, OK, tak by ste nemali odchádzať bez zaplatenia. Ale druhá vec je obmedzovať váš majetok, to sa mi neľúbi. To ja som proti tomu, vaše obmedzovanie nejakej slobody alebo majetku. Ak niekto nezaplatí, tak zavolajte políciu alebo čo, OK, nech sa to rieši. Tak ako aj my, ľudia, musíme riešiť, keď nás firmy nejak dá oklamu. A čiže keď ja som nejak poškodený nejakým spôsobom od nejakej firmy, tak ja sa jediné, čo mi zostáva, je súdiť sa asi. Tak proste nechaj firmy sa súdia s nami a nie, že vám obmedzujú majetok. Mne sa to neľúbi proste. Hovorte si, čo chcete. Čiže to ja by som bol nerad, keby som dal nejakomu chrobáka do hlavy a on by donesol tento systém ku nám na Slovensku. Á, tu by som si mohol kúpiť neskôr SIM kartu. Asi sa tu zastavíme. Aha, bojové auto jedno, bojové auto druhé. Američania sú tam. Nebol to Japonec, bol to Američan. V slnečných zrkadlovkách ďalšie auto. A žužovačkou. Tam je ďalší belý Američan. Vidíte, tak oni tu takto jazdia. Pokúkujú na mňa, že tu kameru je. Pokúkujú, no. Za chvíľu ma sem niekto nabehne a budú si pýtať moje
informácie, dáta. Vyzerám tak možno rusky zase, takže... A tu je obrovské auto, vojnové. Otázne, čo tu robia, no. Naháňači svetového mieru. Pozrite, aké obrnené auto, ťahač. A toto, čo tu hučí, je asi lietadlo, lebo sme blízko letiska. Takže v Japonsku sú Američania rozložení na Okinave. Toto mi není jasné, čo to má znamenať. Už to vidím asi takúto šiestu budovu. Vysoká, štíhla budova, úzka. A vyzerá, že je plná barov. Normálne takáto budova už asi šiesta tu je, vidíte. Girls bar, soul, bla bla bla, možno nejaké karaoke bary, music life bar, neviem, možno si to viete iba prenajať a prísť tam s partiou. Viem, že také niečo existuje, ale že či tam budem môcť aj sám prísť. V jednom z vlogov si to ukážeme. Aj, aké krásne japonečky. Niekto mi hovoril, že si tu môžete babu zobrať aj na izbu. A robí dospelácké veci za zhruba 60 eur. Ja nejaký barman sa mi zdá, že to hovoril. No a tu máme ďalší Family Mart. A opäť nejaký live music alebo čo. A tu oproti je nádzemka. A oproti nádzemke by mal byť môj hotel. Tam ten vysoký. Tu je nádzemka. A tu je môj hotel. Tu je nádzemka. A tu je môj hotel. Teda není hotel, lebo som vám chcel ukázať nádzemné metro, ktorým sa tiež prevezeme čoskoro. A tu je môj hotel. Aha, objavil som tu nejakú zaujímavú reštiku a dosť dobré ceny, človeče. Rozmýšľam, čo ma tu najviac zaujalo, asi toto. Toto by malo byť... A tak som si pomýlil, som si myslel, že toto je okolo 3 eur, to je okolo 6 eur, 5,50. V každom prípade sa nájsť. Typická, taká japonská, asi pre miestnych reštaurácia. Vôbec netuším, čo je čo. Majú si iba ona. You have English? English. Oh, okay, perfect, thank you. Please pay in advance. So, Okay. Wow, čiže mám zaplatiť dopredu. To som ešte nevidel, fúr sa určie. A oni mi to potom uvalia. To je zvláštne, no. Vieme si vybrať nejaké jedlo. Ceny sú tu do 6 eur všetko. 1000 jenov je 6 eur. To si zapamätajte. Ja si niečo idem rýchlo vybrať. Japanese curry with pork apples. Viete čo, ja si dám toto. Salisbury steak. Uvidíme, čo to je. Steak meal. 850. Ešte nemám jedlo, platím. Thank you, arigato, arigato. Zvláštne, zvláštne. Dostal som už aj vodu. A vidím, že asi to nebudú mať lyžičku, vidličky, čo bude problém. Pozrite, to je čo. Musím ešte nalievať nejaké veci. Netuším, čo to je. Toto vyzerá na šparátka asi, alebo... A máme tu 5 eurové jedlo. Babička mi to doniesla, tá babka má snad 70 rokov, kámo. Skoro to ináč vyliela, lebo to dnes tu zle položila. No ideme. Naozaj dobre som sa najedol za menej ako 6 eur, bola tam polievka, rýžu som jedinú nezjedol, lebo však to ja moc nedávam. Ale to mäso bolo parádne, aj tá polievka bola fajn. To mäso bolo fakt skutočne dobré. Takže prvýkrát som jedol v podstate nejaké japonské jedlo. Kam na toto jedlo som čakal hodinu a pol. Áno, tento večer mi trochu pokazil hotelový skybar. Pýtal som sa, že prečo im moje jedlo trvalo až 90 minút. Odpoveď bola, že majú iba jedného kuchára a ten má teraz objednávku od 10-člennej skupiny. Ako útechu za čakanie som dostal čokoládu a jeden drink zdarma. Na Okinave som strávil 2 týždne, no musím priznať, okrem nočného života, ktorý bol slabý podpriemer, ma Okinava ničím nezaujala. A nepomohlo tomu ani nekonečné upršané počasie.
Po dvoch týždňoch strávených viac menej v hotelovej izbe som kúpil letenku a odletel už do skutočného a pre mňa zaujímavého Japonska, ale o tom viac v ďalšom vlogu. Na záver toho dnešného mi nedá nespomenúť dve veci, ktoré ma zaujali na okinavskom letisku počas môjho odletu. To prvou bolo veľké množstvo stíhačiek, ktorým toto japonské letisko disponovalo. Niečo mi hovorí, že ich tu majú viac ako u nás v celom Československu a druhou vecou bol náš vzlet lietadla. Ešte nikdy som totižto na komerčnej linke nezažil, aby okolo nás lietali stíhačky počas letu a naše lietadlo prvých 15 minút letu nezletlo vyššie ako pár stoviek metrov. V každom prípade ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute.